Dišputa, na ktorú ste dnes prišli, organizátori nazvali Nebojme sa duhy a oprávnene, pretože minimálne už sú to takmer 2 roky po teroristickom útoku na Zámockej, sa Slovensko nepohlo z hola nikde. Alebo politici, ktorí to majú v rukách, aby niečo pre queer komunitu urobili, neurobili z hola nič. A tá spoločnosť je rozpoltená ako nikdy predtým. Queer komunita sa stáva terčom útokov dennodenne, najmä v online priestore. A nemusím vôbec pripomínať, čo všetko sa udialo od teroristického útoku. Ako často skrátka útočili na queer ľudí, rôzni pometenci len preto, lebo mali na sebe pripnutú dúhu, vôbec tomu nerozumiem, ale teda budíš. Ostáva nám teda veriť, že sa to zlepší a že sa to zmení, lebo to potrebuje krajina. Ako soľa je to naozaj škoda, že politici sú tí, ktorí by mali stmelovať tú spoločnosť a oni to majú v rukách. A namiesto toho do queer komunity a menšiny kopú naďalej. Pália sa tu, respektíve radi by tu niekto stále pálil dúhové zástavy a hovoria o tom ako o handre. Furt by tu niekto rád zvesoval z úradov dúhové vlajky a furt tu niekomu prekáža tých pár farieb, ktoré nesymbolizujú nič iné ako rovnosť. Skrátka, oni to veľmi dobre vedia, ale robia to zámerne, pretože to ich zmetení fanúšikovia potrebujú počuť. Je to veľká škoda a ja furt si tak naivne myslím, že sa to raz na Slovensku zmení. A nebola predstavená Lenka Naďová, ktorá tu chúďa, motá sa jazyk, lebo rozprávam ako blázen, som sa rozbehol, tak sa ospravedlňujem. Jeden veľký potlesk ešte pre ňu, poprosím. No a s mojimi hostiami, ktorí dnes už boli predstavení, by som sa rád pozhovaral o tom, aké je to vlastne žiť na Slovensku. Najmä po tom teroristickom útoku, lebo to bol bezprecedentný útok na nás všetkých. Ale aká je spoločnosť v Maďarsku, lebo tam si viem predstaviť, a možno ani neviem, ani nikto z nás, že to nie je úplne medlízať. Rómia, začnem teda pri tebe, ak sa Dorota neurazí. Je taký film, že táto krajina nie je pre starých, od bratov Coenovcov, predpokladám, že si ho videl. Je to skvelý film a charizmatický Javier Bardem, ale mňa skôr teda zaujíma, že podľa teba, či je táto krajina ešte pre mladých, po tom všetkom, čo sa od oktobra 2022 na Slovensku zmenilo, alebo kam krajina smeruje podľa teba? Určite áno, tak táto krajina je vlastne pre všetkých, ktorí sa tu narodili a túto krajinu vnímajú ako domov. Bohužiaľ tie inštitúcie v súčasnosti sa trošku nesprávajú priateľsky voči všetkým občanom a občiankam tejto krajiny a nevytvárajú úplne priestor preto, aby aj mladí ľudia tu videli budúcnosť a že tie dáta, ktoré sú, tak vravia veľmi skeptické, veľmi skeptickú informáciu o tom, že dnes skoro polovica stredoškolákov vlastne chce odísť zo Slovenska. No a je asi možno na čase, aby sa aj političky začali zamýšľať nad tým, že ako budovať krajinu, kde ľudia chcú zostať a ako budovať rodiny, domácnosti, firmy, rôzne spoločenstva, kde sa ľudia cítia prijatí, rešpektovaní a odkiaľ nemusia utiecť. No a mám pocit, že ako krajina máme v tomto ešte veľké rezervy, a skôr vytvárame takú atmosféru, ktorá núti ľudí odtiaľto odchádzať. Ja mám 4 kamarátov, geov, ktorí vlastne odsťahovali sa do Prahy za posledné 3-4 mesiace, lebo necítia sa veľmi safe v Bratislave a na Slovensku a majú pocit, že môžu žiť v krajine, kde nikto na nich nebude ukazovať prstom a ich identita nebude niečo, čo niekoho dráždi, ale je to vlastne v podstate nepodstatná záležitosť. Mm-hmm. Ja som si myslel, že nepríde žiadna otázka a Vojtik už tu jednu má, ale musíte vydržať. Toto nie je také easy, že tu začneme hneď vaše otázky dávať. Na čo som sem prišiel? Dobre? Z Bratislavy 5,5 hodiny pomaly, s prestávkami. Takže Vojtik si ešte na otázku počká. A keď bude iba táto jedna, zatvárame festival, takže poďme veľmi rýchlo do QR kódov. Mimochodom, pani ministerka náhodou, nie? Ani hore? Nikde? Pozdravujeme do Bratislavy. Alebo možno do Chorvátska? Vojtik, ty si nedávno mojej kolegyni v Teatrojke, čo som bol celkom prekvapený, že si išiel do tohto rozhovoru, poskytol taký jeden a okrem iného si povedal, citujem, sme stratený národ, nenávisť bereme ako normálnu vec. No tak my s Romčom si dokážeme predstaviť asi zhruba, čomu čelíš.
Ako by nestačilo, že si queer, ešte navyše si Róm. A to je na Slovensku, predpokladám, silné kombo. Ako to zvládaš, prosím ťa? Vďaka Bohu, ja som vyrastal pri silných komunitách ľudí. Vlastne od malička som v tej rómskej komunite, ktorá ma tak držala nad vodou a potom neskôr som si v tínedžerských rokoch našiel tú queer komunitu svoju. A ono je to veľmi dôležité, tá komunita ľudí, ktorú si vytvorí človek vlastne. A vôbec to nemusia byť len queer ľudia, môžu to byť naši podporovatelia alebo ľudia, ktorí nás rešpektujú. Aha, dobre. A čo sa týka hejtu, vnímaš ho v tomto období už menej ako na začiatku? Lebo Laci hovoril, že vychádzajúca hviezda, podľa mňa ty si už dávno vyšiel a robíš skvelú muziku a vďaka Bohu za ňu, skutočne. V nejednej storke sa už Vojtík objavil u mňa, čo ti môže byť samozrejme úplne jedno, ale tým chcem iba povedať, že skvelú muziku robí Vojtík a že či ten hejt, alebo tá miera hejtu je teraz vyššia ako predtým, keď naozaj bol taký mediálny boom okolo teba, alebo to už je postupne menej aj kvôli tomu, že ich blokuješ, alebo ich neblokuješ, tých hejterov? Prekvapivo vždycky toho bolo viacej pozitívneho. Vždycky tí ľudia ku mne boli otvorení, pozitívni, chválili to. Jasné, že sa nájdú tie hlúpe hate komentáre, ale tie sú väčšinou písané malými deťmi, prekvapivo. Alebo mužmi, ktorí ešte nie sú muži, ale chlapci. Takže to sa veľmi vážne nedá brať. Takže ten hate nevnímam tak silno, ako na mňa, ako na umelca. Skôr asi to, že som queer, je taký ten, že taký ten automatický strajk pre ľudí, že prečo ma nepočúvať. Často medzi hejtermi sú takí veľmi smutní ľudia, ktorí len túžia po pozornosti a veľmi radi by sa s nami všetkými kamarátili. A ono je to veľmi jednoduché, veď stačí prísť a opýtať sa normálne, že ako sa máš, veď to nie je žiadna veda, my sme všetci sme tu my a nie vy a my, ako Romy hovorí. A ono to naozaj nie je vôbec ťažké sa k nám pripojiť a stačí sa len opýtať, konverzovať, pýtať sa a nie hneď náprvu proste útočiť, lebo to je proste strašne slabožské a je to hrozne je to necool, skrátka, čo sme kde, v jakom stredoveku. A dlhšiu otázku budem mať na Dorotu. Dúfam, že neodídete počas nej. Všetci vieme, čo sa stalo v oktobri 2022. Na Zámockej Chladnokrvne šialenec popravil Juraja Matúša, Radku postrelil a tá situácia na Slovensku sa zmenila a my sme si naivne niektorí mysleli, že sa tá situácia zlepší, ale akoby, aspoň ja mám taký pocit, sa to otočilo. Minimálne, čo sa týka politikov. Oni sa úplne zbláznili na Slovensku niektorí. Tak jeden tu chcel zakazovať dúhové zástavy na štátnych budovách. A bývalý premiér si dlhé mesiace robil srandu z queer spoločnosti, z queer ľudí a do transrodových ľudí kopal úplne nezmyselne. Na Facebooku, kde ho sledujú, že 100 000 ľudí. Musím si pomôcť ťahákom, lebo je toho viac. Pán, ktorého meno sa nevyslovuje, chcel pred voľbami vyhnať z krajiny liberálnych fašistov. Doteraz nepovedal, kto to je, ale mal presnú predstavu o tom, kto tu nemá byť. Dnes je ďalej, postúpil do Bruselu. Národniari chcú zastaviť liberálnu demokraciu, pretože nerozumejú pojmu liberálna demokracia. Takto jednoduché to je na Slovensku, že stačí nerozumieť pojmu a už chcete niečo zastavovať. Namiesto toho, aby sa prišli opýtať. A premiér, ktorý prežil atentát, chce budovať hrádzu proti liberalizmu a progresivizmu, ktoré sa podľa neho šíria ako rakovina, namiesto toho, aby trochu pookrial a z atentátu vinia aj novinárov. Dorot, keď toto pozorujete z Maďarska, kam smeruje Slovensko podľa vás? Jó kérdés. Hát, most ha cinikus akarok lenni, akkor azt mondom, hogy nem vagyok ezeken meglepve, mert hogy Orbán jó barátja, a szlovák miniszterelnök, de azért, hogyha Magyarországot vesszük alapul, akkor azért azt látjuk, hogy nem egy irányba halad ez a dolog, hanem nagyon szétválik. Tehát egyrészt van egy radikalizálódó kisebbség,
akit az Orbán és a Fidesz homofób politikája az legitimál. Másrészt viszont egy csomó ember most értette meg, hogy mekkora probléma, hogyha az LMBT embereket bántják. És Lenka, ezért... stíhate? Stíham. Dobre. Szóljál, ha álljak meg, jó? Most jó? Ja len pre istotu, pardon. To je veľmi dobrá otázka a ak by som chcela byť cynická, tak vyhlásim, že ma to vôbec neprekvapuje, keďže Viktor Orbán, premiér Maďarska, je veľmi dobrý kamarát s vašim terajším premiérom. Na druhej strane však musím dodať, že v Maďarsku, ako vidíme, to všetko nesmeruje iba jedným smerom, ale trošku sa to rozvetvuje. Na jednej strane je menšina, ktorá sa paradoxne až príliš radikalizuje a je to spôsobené homofóbnou politikou Orbána a Fidesu. Ale na druhej strane sú aj ľudia, ktorí ako keby teraz začínali chápať tú komunitu LGBTQ+. Ja igen, tehát, hogy az az érdekes, hogy az összes ilyen homofób politikai lépés után, ami történt az elmúlt 5 évben Magyarországon, az LMBT emberek támogatottsága nő a statisztikák szerint. A legfrissebb kutatások szerint sose volt még ilyen magas a támogatottsága annak, hogy az LMBT emberek összeházasodhassanak, gyerekeket vállalhassanak, transznemű emberek nemet válthassanak. Ezek reprezentatív kutatások, tehát azt kell, hogy gondoljuk, hogy leképezik a társadalmi hozzáállásokat. Teda po všetkých tých homofóbnych krokoch zo strany maďarskej vlády, ktoré sa udiali za uplynulých 5 rokov, paradoxne narastá počet ľudí, ktorí podporujú LGBTI plus komunitu a na základe reprezentatívnych prieskumov sa ukázali údaje, že táto komunita nikdy nemala takú vysokú podporu ako teraz a veľmi veľa ľudí je v prospech alebo podporuje sobáše LGBT v rámci tejto komunity alebo aby mali deti, dokonca aj zmeny pohlaví. Ugyanakkor szétválik nagyon, ahogy a Fidesz és Orbán szavazói, főleg a kis településeken élő idősebb emberek, az LMBT emberek támogatásában is megmutatkozik az, hogy nagyobb városokban fiatalabb emberek inkább a támogatók, és az idősebb korosztály, akik kisebb településeken élnek, ők kevésbé LMBT barátok, ugyanakkor hát kevésbé is foglalkoztatja őket ez a téma. A takisto sa to aj rozdeľuje, hlavne tí voliči Fidesu a Viktora Orbána. Ide predovšetkým o ľudí, ktorí žijú v malých obciach, teda na vidieku a sú starší. Až tak nepodporujú tú komunitu, na rozdiel od mladých ľudí, ktorí žijú vo veľkých mestách, ktorí sú v prospech tejto komunity. A myslím, že môžem povedať, že tých starších obyvateľov na vidieku táto téma ani tak veľmi nezaujíma. Mm-hmm. No, pred vstupom na nadvorie ste si zaiste všimli, že visí dúhová zástava. A furt tam niekto niečo s ňou robí a mal som chvíľu pocit, že ju dávajú dolu, tak som hľadal ministra životného prostredia, že či náhodou. A limuzínu a húkačky som hľadal, ale to len organizátori, predpokladám, upevňovali, lebo zdalo sa, že spadne. A nehovorím to náhodou, pretože pred týždňom sa v Bratislave, a nielen v Bratislave, konal dúhový Pride na námestí Slobody. A čuduj sa svete, našli sa opäť raz aj bývalí, aj súčasní politici, ktorým to prekážalo, pretože sa tam objavila sa tam štátna vlajka, ale dovolili si tam organizátori dať dúhu do nej. A istá pani, ktorá hrala v minulosti 2-krát Wimbledon, ale iba juniorský a nevyhrala ho napriek tomu, sa extrémne zavzdušňovala, skoro opustila krajinu. Tak extrémne jej to prekážalo, že napísala na Facebooku, na tom zlom americkom: toto nemá s láskou a prijatím nič spoločné. Nenecháme si barbármi skákať po štátnych symboloch. No. A jej zmetených fanúšikov to tak extrémne poburilo, že jeden z nich napísal, a to bolo takéto ešte najjemnejšie, zavesiť tam namiesto tej handry autora.
Vojtík, ty často vystupuješ, alebo minimálne na Bláni, ak sa nemýlim, keď sme boli pri výročí na Zámockej od teroristického útoku, tak si vystupoval v slovenskej zástave a predpokladám, že často si tú slovenskú zástavu, že je to súčasť tvojho performance, berieš so sebou na pódium a si v nej zabalený. A tiež ťa poboril ten dúhový, tá dúhová vlajka na dúhovom prajde? Ono, podľa mňa je to pekné. Ja keď som sa nad tým zastavil a zamyslel, tak je to pekný symbol a vyjadruje to ako keby, aspoň pre mňa, takéto mierumilovné Slovensko, ktoré viem, že vieme byť. A úprimne veľmi nechápem takú tú, prečo je to tak hnevá, to nechápem na tom. Absolútne to veľa ľudí pobúrilo, že to je hanobenie štátnej vlajky a štátnych znakov a symbolov. A čo si to proste tí dovolujú, toto skrátka a vyžeňme ich z krajiny. A čo pre teba znamená slovenská vlajka? A teraz dajme teda, že slovenská, že nie tá šmrcnutá dúhou z minulého víkendu. Slovenská vlajka, mne sa esteticky páči, úprimne. No ešte, aby nie, to sa nahráva, dávaj si pozor. A podľa mňa vyjadruje taký ten kresťanský slovenský národ, ktorý vychádza z takých tých temných čias, ak to mám nazvať. Ale podľa mňa jasné, že je dôležité si udržať nejakú tú slušnosť a nejaké to rešpektovanie tých symbolov, ale podľa mňa o tom, čo sme sa bavili, že s tou duhou vôbec to není až také vážne a podľa mňa je to pekné gesto, ktoré vyjadruje tú podporu ľuďom LGBT komunite. Navyše, keď dúha je symbolom rovnosti, lásky, rozmanitosti, porozumenia a napriek tomu táto pani nelenila, kontaktovala Maticu Slovenskú s tým, že treba skrátka konať a tiež napísala, táto vlajka pôjde dole, nech si ju vešajú doma, aj že na schvál to dali v okolí detského ihriska, kde sa deti kúpu. Romy, vy ste pripravovali dúhový Pride niekoľko mesiacov. Mali tam podľa teba visieť, a teraz neviem, či to bol nápad inakosti alebo mesta, v každom prípade podľa teba, keďže aj zastupuješ inakosť. Mali tam v tom okamihu visieť obe vlajky, že slovenská a hneď vedľa dúhová? A žiadna iná? Ja nie som úplne priamo organizátor Dúhového Prideu, ani iniciatíva Inakosť, organizuje to občianske združenie Dúhový Pride. A trošku odpoviem obšírnejšie. Pre mňa akoby ten vzťah tej slovenskej vlajke výrazne ovplyvnil tu na Vojtík a tým, že začal tú slovenskú vlajku používať v rámci svojich vystúpení a ja som akože veľa o tom premýšľal, že ju tam má, vystupuje, že queer osoba a že som rozmýšľal, že či to je vlastne kritika, paródia, alebo že akým spôsobom to vlastne uchopuje a ja som vlastne si všimol, že Vojtík to používa ako symbol, s ktorým nejakým spôsobom súznie napriek všetkému, čo v tejto krajine zažíva. A pochopil som, že tá vlajka reprezentuje aj mňa. A ja som za tie roky aj stratil vzťah so slovenskou vlajkou, pretože bola veľmi často nadužívaná rôznymi extrémistickými skupinami alebo politikmi, ktorí cieľavedome a dlhodobo vyháňajú vlastných občanov a občianky z krajiny. A že som vlastne získal až taký akoby negatívny vzťah k slovenskej vlajke pri tom, ako bola a je systematicky zneužívaná rôznymi skupinami. A ten vzťah k niečomu, keď som mal blízky, bola to buď dúhová vlajka, ktorú som mal pocit, že oveľa viacej reprezentuje tie hodnoty ako rovnosť, sloboda, rešpekt, spolupatričnosť, alebo naopak vlajka Európskej únie, ktorá opäť pre mňa bola tým symbolom toho spájania, súdržnosti, tej modernity. No ale a vďaka Vojtíkovi som začal uvažovať nad tou slovenskou vlajkou a som si povedal, že prečo sme sa tak ľahko zdali symbolu, ktorý má reprezentovať nás všetkých, že to, veď tá slovenská vlajka zastupuje aj mňa. Ja som hrdý na svoju slovenskú identitu, tak ako som hrdý na svoju queer identitu. A začal som vlastne aj ja s tou slovenskou vlajkou viacej pracovať a minulý rok som aj na tom vlastne bratislavskom Dúhovom Pride bol s tou slovenskou vlajkou a bol to pre mňa taký ako zvláštny zážitok a som pochopil, že veď my
môžeme tú slovenskú vlajku naplniť tými hodnotami, ktoré sú aj vlastne v našej ústave o tom, že sme naozaj všetci rovní, že všetci si zaslúžia ten život v dôstojnosti a že je fajn, akože, aby tá slovenská vlajka bol živý symbol, ktorý naozaj odráža tú krajinu. A pre mňa to spojenie toho slovenského znaku a tej duhovej vlajky je vlastne v niečom veľmi zásadné, veď tá duhová vlajka reprezentuje presne rovnosť, rešpekt, ohľaduplnosť a to je vlastne iba pripomíname, že to má byť vlastne v súlade s tou slovenskou vlajkou a že čo sa my nevieme zhodnúť na tom, že spoločnosť chceme postaviť na vzájomnej ohľaduplnosti, rešpekte, súcite, že veď toto iba komunikujeme takouto duhovou vlajkou. Čiže podľa mňa je na čase, že naozaj, že pracovať s tými symbolmi a nenechať si ukradnúť našu slovenskú vlajku a smelo ju spájať aj s duhovou, lebo pre nás to je skôr ako vyjadrenie hrdosti a obdivu voči aj tomu slovenskému symbolu a nie niečím ako, že to akoby má byť zahambujúce alebo nejakým spôsobom negatívne. Čítate mi myšlienky, presne som chcel povedať, keď máte chuť, tlieskajte. Nie je to zakázané, tu nie je zakázané nič. Ja si myslím, že aj tí hejteri, a sú ich vo vlade, ich je kopec, oni to vedia. Len proste, viete, oni prídu ďalšie voľby na Slovensku a oni vedia, čo na ľudí zaberá, čiže oni normálne, že sú pokrytci a počúvajú, ale respektíve hovoria, čo chcú ich voliči počuť. Ja si nemyslím, že to mnohí vedia. Aj z mojej skúsenosti z množstva stretnutí s politikmi a s političkami, že aj ich úsudok o LGBT plus ľuďoch a našich symboloch je tak výrazne ovplyvnený dlhodobou a systematickou dezinformačnou kampaňou, ktorá k nám intenzívne prichádza aj v rámci hybridnej vojny z Ruska, že mnohí politici, ktorí rozhodujú o našich životoch, si naozaj utvárajú názor nie na základe toho, že nás poznajú, ale na základe tých dezinformácií. Oni veria mnohí nezmyslom o tom, že vraj chceme presadiť 72 pohlaví. A pritom ja nepoznám žiadneho aktivistu, ktorý by to tvrdil, ale poznám strašne veľa politikov, ktorí to ako v parlamentnej debate hovoria ako nejaký fakt, ale to je vlastne blúd a výmysel. Čiže akože časť z nich pracujú s tým, lebo naozaj manipulujú a poznajú pravdu, ale bohužiaľ veľká časť z nich naozaj ani nepozná pravdu, ani nemá záujem a oni naozaj sú úprimne zhrození z toho, že my vôbec existujeme a náš život považujú mnohí za menej cenný. Viem presne, koho myslíš, radšej ich nebudem menovať, ale keď vás osobne stretnú, počúvaj, najväčší kamaráti, tak sa vám hodia okolo krku ako nikdy. A to je strašne pokrytecké. A je to ešte o to viac horšie, že oni proste húckajú fakt tých zmetených fanúšikov potom proti nám. A ono je to ako s tou slovenskou hymnou totiž, čo sa teraz vyrojilo, lebo slovenský rozhlas, alebo teda STVR po novom, neviem, či ste zaregistrovali túto zmenu názvu, má niekoľko okruhov v slovenskom rozhlase a všade sa čuduj sa svete o polnoci púšťa. Čo? Slovenská hymna. Doteraz to nebolo a nebol som menej hrdý Slovák. Však? No. Ale niekto má pocit, že čím hlasnejšie to bude a častejšie dávať do éteru, tak sa z nás všetci stanú proste za minútu patrioti. Neviem, kde sa toto skrátka zobralo, ale dobre. Ja ešte totiž sa zastavím, lebo Dorot, otázka aj pre vás. Skrátka, nemenujem politikov, lebo si to nezaslúžia, ani bývalých, ale zastavím sa najmä pri tej duhovej vlajke, lebo to je proste čerstvé, o tom pálení a o duhovej vlajke a o nazývaní handry a tak, a že nemá to tam čo robiť. Keď to napíše nie veľmi úspešná tenistka, ktorá je stvorená pre politiku a v hlave má minimálne 130 miliónov followerov, dobre. Takže dalo by sa to s odretými ušami pochopiť. Keď už to ale napíše minister životného prostredia, ktorý je vyslovene, že členom vlády a má istú váhu v tej vláde a sleduje ho 90,000 ľudí na sociálnych sieťach a oznámi, že preto podá trestné oznámenie na generálnu prokuratúru za to, že na námestí Slobody si organizátori mesto ktokoľvek dovolil vyvesiť štátny symbol s dúhou a považuje to za hanobenie slovenskej zástavy, to už nevyzerá ako cesta k tomu zmieru. Dorot, je toto, alebo to, čo sa na Slovensku stalo minulý týždeň, je toto hanobenie štátneho symbolu podľa vás, štátnej vlajky? Nem gondolom, hogy a meggyalázása. Tomuto som rozumel, aj keď neviem po maďarsky ani slovo. Ale nie, nemyslím si to. Szóval
szivárvány színűre festeni egy nemzeti zászlót, az szerintem tehát, hogy a figyelem felhívása arra, amiről gyakran elfeledkeznek emberek, hogy sokféle ember lakik egy országban. Tehát, és ez a sokféleség, ez egy örömteli vagy ünneplendő dolog, és nem pedig egy elutasítandó dolog, és külön a politikusok figyelmét néha föl kell arra hívni, hogy nem egyféle ember van az országban, aki az ő kis elképzeléseik szerint pont úgy néz ki, mint ahogy ők szeretnék, heteroszexuális, fehérbőrű, közép vagy inkább felső középosztálybeli férfi általában az ideális állampolgár a konzervatív politikusok számára, és ez egy elég, amit most felsoroltam, az egy elég kis százaléka a társadalmaknak, tehát nem értem tényleg, hogy mi ez a nagy cirkusz erről az egészről. Zafarbiť štátnu vlajku farbami dúhy je podľa mňa práve o to, aby sme upriamili pozornosť, akí rôzni ľudia žijú v tejto krajine. A to, že sme takí rozmanití, to by sme mali oslavovať a nemalo by sa na to útočiť. Avšak myslím si, že mali by sme hlavne politikom vysvetliť, že neexistuje na Slovensku jeden typ človeka, aký si oni predstavujú, a to je taký ideálny volič pre nich, čo je hetero, čo je biely, príslušníkom strednej vrstvy alebo strednej až tej vyššej. Je to muž v stredných rokoch a je konzervatívny, ale toto tvorí úplne mizivé percento tej našej spoločnosti, takže nechápem, prečo to vyvolal taký obrovský cirkusz. Még csak egyet, és nevettem az előbb ezen hogy 72 vagy mennyi nem lesz, mert hogy nagyon vicces, hogy ezt mindig mondja valamilyen politikus minden országban, tehát én nem tudom, magyar politikustól hallottam már, hogy 100 valahány, és nem emlékszem, de hogy ezek mindig feljönnek, hogy sőt, már olyat is hallottam, hogy 1 millió nem lesz, tehát hogy ezek valahol persze húsba vág nekünk, de közben meg nagyon komikus dolgok. A ak si dobre pamätám, tak sú zaznelo 72 pohlaví a je také zaujímavé, že v každej krajine sa nájde nejaký politik, ktorý spomenie nejaké číslo. U nás v Maďarsku niekto spomínal viac než 100, ale napríklad počula som aj číslo okolo 1 milióna. Na jednej strane je to veľmi smutné, ale samozrejme aj komické, ak niekto hovorí o takýchto veciach. Počúvajte sem, 72 pohlaví, ale 1 milión pohlaví. Dorot, a chcem to meno vedieť, kto to hovorí. Teraz naprvu to dajte, lebo odchádzam. Már nem tudom. Už si nepamätám. To je šialené, akými blúdmi krmia politici voličov. To je neuveriteľné. Navyše národniari v septembri, práve preto, čo sa minulý týždeň stalo podľa nich, predložia do parlamentu nový zákon o štátnych symboloch, lebo nikto si tu nebude robiť slandu z ľudí, ako by povedal jeden z najväčších národniarov na Slovensku. Nikto si tu slandu nebude robiť. Romi, ty sa roky snažíš o to, aby queer komunita na Slovensku žila podľa možností. Skrátka, snaží sa o inklúziu, o vytváranie inklúzie medzi queer komunitou a majoritou. Stále však platí, že medzi majoritou a queer komunitou je zhruba viac ako 30 životných situácií, v ktorých skrátka nie sme si rovní. Navyše po tom, čo sa stalo na Zámockej, sa nič nezmenilo. Kam smeruje Slovensko, keď počuješ z úst premiéra o tom, ako treba stavať hrádzu proti liberalizmu, ktoré sa tu šíri ako rakovina? A respektíve, čo sa podľa teba dá v tejto veci zmeniť? Alebo akým spôsobom vy ako ľudia v inakosti plánujete skomunikovať s vládou a či vôbec to bude podľa teba možné? Snažil som sa to dať do jednej otázky. Bolo tých otázok viacero. Nie je pravda, že sa nič nezmenilo. Zmenilo sa a zmenilo sa veľa vecí. To, čo sa vlastne udialo v spoločnosti, že časť spoločnosti, ktorá bola nepriateľsky nastavená voči LGBT plus ľuďom, sa ďalej radikalizuje aj na základe reakcií politikov a dnes teda bohužiaľ sú vo vláde a v našich popredných inštitúciách ľudia, ktorí ako vychádzajú z najhlbšej homofóbie a transfóbie a naozaj kreslia terče na vlastných občanov a huckajú davy k tomu, aby s nami zatočili, aby nás vyhnali, alebo čo ja viem, čo všetko. A už sme videli, že kam to ide. Bohužiaľ, časť spoločnosti v tejto retorike pokračuje a tá radikalizácia rastie. To, čo sa zmenilo a v dobrom, je zase iná časť spoločnosti, naozaj aj vplyvom toho teroristického útoku prešla
prehodnotila svoje postoje alebo minimálne sa začala vzdelávať, zaujímať. Ja teraz vidím napríklad aj klasické mainstreamové médiá, akým pred teroristickým útokom často posilňovali nejaké stereotypy a neprinášali úplne akože reálny a plastický obraz o LGBT plus ľuďoch. Dnes vidím obrovskú zmenu pri tých bežných médiách štandardných, ktoré naozaj s tou témou robia inak. Citlivo, rešpektujúco a pravdivo. To je na to najdôležitejšie. My vidíme teraz naozaj, že obrovský záujem napríklad zamestnávateľov o vzdelávanie o LGBT plus ľuďoch na pracovisku a o tom, ako vytvárať férové pracovisko. My sme za posledný rok preškolili približne 35 firiem. Čiže naozaj, že tá zmena sa tu deje a ľudia sa začali vzdelávať, lebo pochopili, možno aj vplyvom toho teroristického útoku, že my sme to podcenili. Nevedeli sme o tom, mali sme pocit, že sa nás to netýka a zrazu veľa ľudí zistilo, že OK, že asi sa tým LGBT plus ľuďom až tak veľmi na Slovensku nežije. Čiže to, čo sa výrazne zmenilo, že naozaj, že je oveľa viacej pravdivých informácií, oveľa viacej faktov, veľa ľudí sa vzdelalo. A čo je veľmi nevyhnutné, že aj veľa LGBT plus ľudí začalo otvorene rozprávať o svojej identite. A ukazujú aj tie výskumy a štatistiky, že ak niekto osobne pozná LGBT plus osobu, tak tá zmena z postoja z negatívneho na neutrálny až pozitívny je zásadná. Tá osobná skúsenosť, keď viem, že tá naša Marta, ona je lesba, však ona je v pohode, tak vlastne ľuďom to veľmi preformátuje a pomôže to bojovať proti rôznym tým dezinformáciám. To, v čom zlyhávame, čo je obrovský problém a prečo aj tá situácia došla tak ďaleko, ako došla, je opäť dezinformácie, obrovská, systematická, vyše 10-ročná antikampaň prichádzajúca z Ruska, ktorí identifikovali nejaké problematické body v tej spoločnosti a živia tých aktérov, ktorí naozaj prinášajú túto radikalizáciu a prinášajú ďalšie a ďalšie nezmysly. V roku 2022, kedy sa stal teroristický útok, boli LGBT plus ľudia druhým najčastejším terčom dezinformácií, hneď teda po Ukrajine. Čiže tu je naozaj systematická, dlhodobá antikampaň, kde ľuďom úplne popletú hlavy a tí ľudia veria, mnohí ľudia sa naozaj nás úprimne boja a majú úprimný strach, že my teraz ako zničíme tradičné rodiny, lebo vôbec nepoznajú ten náš reálny život a to, čo vlastne, o čo usilujeme. Čiže to, čo je problém a v čom sa bude zhoršovať situácia, je, že my sme takto otvorili ako krajina dvere dezinformáciám. Mnohé úrady, ktoré mali bojovať proti dezinformáciám, dnes vlastne púšťajú sem ďalšiu ruskú propagandu. Ale to, čo však všetci môžeme robiť, a každý máme nejaké možnosti, každý máme nejaké nástroje, každý máme niekde niečo, čomu sa venujeme, máme nejakú kanceláriu, rodinu, firmu a my môžeme o tej téme rozprávať. Môžeme rozprávať o tej svojej skúsenosti. Nemusím niekomu vysvetľovať teórie, ale môžem povedať o tom, že OK, ja poznám takých a takých ľudí, podľa mňa to, čo vravíš o LGBT plus ľuďoch, nie je pravda, lebo ja z mojej skúsenosti mám inú skúsenosť. A že naozaj táto bezprostredná vec a vzdelávať sa. A to je napríklad zásadná vec a aj možno takú kontrolnú otázku, že koľko z vás, skúste sa prihlásiť tí, ktorí viete, aký je rozdiel medzi pohlavím a rodom, genderom. Tak to je veľmi dobrá štatistika. A že to sú základné veci. A aký je rozdiel medzi orientáciou a pohlavím? Že to sú základné veci, ktoré akoby, že veľa ľudí nevie a tu sa straší tými 72 pohlaviami. A ja veľmi jednoducho viem odpovedať, no pohlavie je mužské, ženské, alebo sa rodia ľudia s nejednoznačnou pohlavnou charakteristikou, to sú intersex osoby. A že naozaj, že to vzdelávanie, akože ja vlastne stále verklikujem tie isté veci dookola a vidím, že to je nevyhnutné a to zdieľanie tej osobnej skúsenosti je vlastne kľúčové. No a v čom musíme výrazne pridať, je naozaj boj proti tým dezinformáciám, pretože to je jed, ktorý rozkladá celú spoločnosť a nielen v LGBT plus téme, ale rozkladá naozaj súdržnosť slovenských rodín, našu schopnosť existovať na jednom mieste a my v tomto musíme naozaj výrazne pridať, ak nechceme si vlastne nechať rozbiť tú spoločnosť naozaj klamstvami a blúdmi.
Nespočetné množstvo hoaxov na adresu queer komunity, 72 pohlaví, 10 záchodov a vrtuľník medzi ne rozhodne patria, ale teda mňa, čo vždy fascinuje, keď počujem, že jeme deti. A teda zopár ich tu vidím a fakt nemám chuť ani na žiadne z nich. A furt to budem opakovať, lebo naozaj vaše deti nám nechutia. Sú nádherné, aj tam mám dve niekde. Kámošky nás ich uspáva už. Naozaj by nám nechutili. Sú skvelé, máme radi deti rovnako ako vy a nenechajte sa nachytať na tento lacný hoax. Niektorí politici navyše na Slovensku s obľubou tvrdia, že napríklad šport sa nemá miešať do politiky, hej? A potom čudujú sa svete, nevadí tým istým politikom, že ich podporí v kampani taký MMA zápasník. Neprekáža im to. A umenie je celkom tenký ľad, Vojtík. Mali by sa umelci miešať do politiky? Mal by si sa ty ako umelec vôbec čo vyjadrovať, že tohto voľte, tohto nevoľte a vôbec máš ty čo vôbec komentovať politiku? Dám ti teraz veľmi komplikovanú odpoveď, ak môžem, lebo je to komplikovaná situácia. Takéto umenie, ktoré je zo srandy viacej, by sa vlastne... Úprimne asi každý umelec by sa mal postaviť za to, čo vidí, že je správne. A mnoho umelcov, aspoň čo ja som si všimol, keďže už rokuce sa v tom pohybujem, mnoho slovenských umelcov sa bojí vyjadrovať k tejto téme a sa bojí podporiť ako keby verejne túto komunitu, pretože... Môže prísť o job, skrátka. Môže prísť k tomu, že vlastne ako keby tie počty budú menšie a ja si veľmi vážim takých tých mojich kolegov, ktorí vlastne stoja pri mne a sú hrdí, že vlastne podporujú našu komunitu a je to veľmi pekné a podľa mňa je to veľmi dôležité, aby umelci vlastne ako to mám povedať? No, skrátka... Ja som hrozný so slovami, prepáčte. Mali by ako keby vynášať tie debaty, ak to mám tak povedať. Mali by ľudí lákať k tomu, aby mali tie diskusie medzi sebou, aby sme sa o tom všetkom rozprávali, pretože to, čo ja tvrdím, môže byť úplne iné ako to, čo ty tvrdíš, ale ľudskosť ako taká, je dôležité nájsť ten stred. Hej, tak to chcem povedať. Čiže úplne v jednoduchosti, ak napríklad sa deje krivda v spoločnosti, napríklad mnohí, ja neviem, voči rómskej komunite a rómska komunita je roky bagatelizovaná na Slovensku a nájdeš samozrejme narratív vyhodiť z krajiny, nezaslúžia si tu žiť, žijú z našich dávok a tak. Takisto cítime krivdu ako queer komunita, že skrátka majú ísť preč z krajiny, nikoho nezaujímame a tak. Napriek tomu, že tu vytvárame rovnako hodnoty ako majorita, ale koho by to zaujímalo dnes? Že či sa ty ako umelec, alebo hociaký športovec, alebo človek z inej branže mal na ich stranu postaviť, keď sa im deje v istom momente krivda. Hoci kedy, to neznamená, že dnes, včera, pred rokom, o rok, ale či by ich skrátka podľa teba mali podporiť alebo dať od toho ruky preč, lebo niekto ti povie šport a umelci, čo sa tí, čo majú vyjadrovať k politike. Ale zase už keď ma podporia pred voľbami, potom je to OK. Ono, pravda je taká, že politika sa týka všetkých. Či chceme alebo nechceme športovcov, umelcov, kvetinárov, predávačiek. A ľudia, ktorí majú takú tú väčšiu platformu, podľa mňa je dôležité šíriť informácie, pravdivé informácie. Jasné, že niektorí svoju platformu využívajú na to, aby ten hejt ešte viacej zdieľali, ale hej, je to určite potrebné sa postaviť za to, čo je správne. A to nie je len ako voči nenávisti proti menšinám, ale celkovo ku všetkým politickým témam, podľa mňa. Hej, no pribúdajú otázky, dúfam, že to nepíše stále jeden človek, ja si vás nájdem potom. Viem to vyzistiť podľa toho, ako sa pozeráte. Idem už k ním, dajte mi ešte 5 minút. Otázku pre Dorot. Populizmus a politika patrí k sebe rovnako ako fakt, že Zem je gulatá. A v súčasnosti mnohí z nich, čo sa týka politikov, naskočili na túto vlnu populizmu a už roky to samozrejme využívajú nielen na Slovensku a húckajú skutočne ten svoj zmetený fanklub napríklad proti queer komunite. A to, že treba zastaviť liberalizmus, ktorý sa šíri ako rokovina, o tom počúvame napríklad aj v Rusku, ale
aj v iných krajinách a samozrejme za všetko môže Šoroš kto iný a liberálne médiá, kto iný by tu húckal, spoločnosť. A to sme videli aj v prípade atentátu na Trumpa spred pár dní. Ten rovnako z toho obvinil liberálne médiá. Ako ste, Dorot, vy na tom v Maďarsku, čo sa týka ukazovania prstu na toho viníka? Aj u vás za všetko môže Soros a liberálne médiá? Természetesen. Ki más? Samozrejme, kto iný? Hát nálunk olyannyira Soros tehet mindenről, hogy ugye nálunk működött, Budapesten működött a Közép-Európai Egyetem, amit Soros György alapított és finanszírozott sokáig. Ezt jobbnak látta eltávolítani az országból a Fidesz kormány, ami tényleg egyszerűen szégyen teljes és rendkívül káros a tudományra és a tudományos életre is nagyon-nagyon káros művelet volt. U nás môže Soros do takej miery, že v Budapešti existovala Stredoeurópska univerzita, ktorú toho času založilo a financoval Soros, ale Fideszová vláda sa rozhodla, že prečo by tam mala byť, musí byť odstranená z Maďarska a tento krok bol žiaľ veľmi smutný nielen pre vedu v Maďarsku, ale aj pre ten samotný život v Maďarsku. Ez messze a legszínvonalasabb magyar egyetem volt egyébként. Táto univerzita, Stredoeurópska univerzita so sídlom v Budapešti, mala najvyššiu úroveň spomedzi univerzít v Maďarsku. És hát természetesen mi civil szervezetek, akik eddig részesültünk a Soros Alapítvány általi támogatásokból, ők nagyon-nagyon sokat járultak ahhoz hozzá, hogy az emberi jogokért küzdő civil szervezetek tudjanak működni és tevékenykedni. Egyébként most megváltozott ez a politika, és most nem kapunk annyira támogatásokat többé, mert más lett a Alex, tehát a Soros György fiának a politikája. Jaj, várj, mindjárt belekeveredtem a mondatba. Ja igen, csak azt akartam mondani, igen, hogy mi mind természetesen Soros Bérencek vagyunk, tehát van egy ilyen bélyeg rajtunk, hogy mi a Soros által kifizetett pénzekből akarjuk tönkretenni a magyar társadalmat. A spomenula by som ešte situáciu NGO, teda mimovládnych organizácií v Maďarsku, ktoré boli dlhý čas financované nadáciou Soroša. A tieto mimovládne organizácie sa sústredili najmä na zlepšenie situácie ľudských práv. A zmenila sa síce politika v tejto Šorošovej nadácii, keďže jeho miesto prevzal teda syn Georgea Soroša Alex a už nám neposielajú toľko peňazí. Ale samozrejme v Maďarsku sme označovaní ako takí ľudia, že náš platí Šoroš a že našim cieľom je rozložiť a zničiť tú spoločnosť v Maďarsku. No veď ste ako inak. Ja neviem, čo by sme robili bez Šoroša, vlastne celý svet. Neviem, čo by sme bez neho. Z čoho by sme žili, Romy, čo? My dvaja minimálne. Keď cinkne každý mesiac, dobre je. No počúvajte, poďme na otázky, lebo organizátori dali iba hodinu na tento talk. Ja som si tak 4,5 hodiny urobil program, hodina, Iliev, poď ty dole. Dobre, máme 10 minút. Ja neviem robiť s týmto počítačom, čiže vidím iba 4 otázky, aj to si pomôžem týmto našim... Vy sa nemusíte otačať, vy ste v pohode. Toto mi udrelo do očí. Nechcel som začať s touto otázkou, ale musím. Myslíte si, a neviem, na koho to je otázka, Romy, na teba. Myslíte si, že náš novozvolený Peter Parker, vôbec neviem, koho ty myslíte, sa v blízkej budúcnosti vyautuje? Romy, opatrne, nakrúca sa to. Je na každej LGBTI plus osobe, že či sa cíti bezpečne a zváži všetky možnosti na to, aby otvorene zdieľala vlastnú identitu. Ja si myslím, že nie je ani mojou úlohou, ani nikoho, aby sme niekoho autovali, ak daný človek sa z nejakých príčin necíti bezpečne a viem si predstaviť, prečo sa človek necíti bezpečne na Slovensku, aby otvorene hovoril o svojej identite. Ja tomu rozumiem. To, čo však Slovensko potrebuje a čo je vlastne veľmi dôležité, sú presne tie role models, aby my sme videli, že tu žijú naozaj LGBT plus ľudia, ktorí sú normálni ľudia,
ktorí majú normálne príbehy a boli možno tým vzorom. A to si možno, keď spätne pozerám, keď som vyrastal, že vlastne keď boli zobrazení LGBT plus ľudia nejako, tak to bola buď vlastne karikatúra, výsmech človeka, že to bol vlastne iba paródia, alebo to naopak bola tragická postava, ktorá zničená v mladosti zomiera. Takže akože, ak by sme mali ľudí, ktorí nám môžu byť tým pozitívnym vzorom, tak by to bolo super, ale asi nemôžeme nikoho do toho tlačiť. Ja chcem sa dostať na prvú otázku. Dorot zareaguje a zatiaľ mi kolega pomôže dostať sa na prvú otázku, tak si to prosím, lebo všade som sa dostal na tvoj internet banking, všetko viem, a však to som stláčal. No, a ako sa dostanem dole? Ešte nechoď preč. No už mi to ide, dobre, okej. Super, ďakujem. Dorot, poďte. Nejde mi to, pozri, vidíš? To není iba na teba, že... To je, okej, dobre. Pardon. Ja, szóval, hogy szeretnék erre reagálni, mert egyetértek ugyanazzal, hogy tehát, hogyha valaki egy magánember, akkor nem szabad soha őt outolni, felfedni az ő szexuális irányultságát. Viszont, hogy a közszereplőről van szó, és mondjuk olyan politikusról, aki titokban meleg, de közben aláír homofób törvényeket például, akkor szerintem teljesen jogos politikai akció lehet az, hogy az ő melegségét felfedjük, mondjuk így. És én nagyon várom, hogy ez megtörténjen vezető politikusokkal Magyarországon, akikről mindenki azt pletykálja, több ilyen kormánytag is van, hogy ők melegek, és várom, hogy valaki lerántsa tényleg ezt a leplet. Most talán még ti is hallottatok a híres Eresz csatornás történetről. Mindegy. Súhlasím v tom, že ak sa jedná o súkromnú vec, tak coming out nemôžeme za nikoho spraviť, ale ak ide o verejného činiteľa, alebo teda významného politika, ktorý je potajomky teplý, alebo teda gay, ale zároveň podpisuje nejaké homofóbne zákony, tak myslím si, že v tomto prípade by to bolo oprávnené, aby sme sa venovali tejto téme. A čakám, kedy sa to stane v Maďarsku, pretože sa pošuškáva, teda sú to také verejné ako keby tajomstvá, že mnohí členovia vlády sú príslušníkmi queer komunity, aj keď sa o tom akože nehovorí oficiálne. A neviem, či si pamätáte, pred pár rokmi bola taká kauza v Bruseli, keď jeden významný maďarský politik utekal z takej pofidernej party, spúšťal sa po odkvapovej rúre a vystupoval ako konzervatívny zástanca manželstva muž-žena. To bol výborný príbeh, ako ho tam načapali. Áno, a že ich je aj u nás. My sme našli zo pár na 2 rukách, možno aj na 4. Je to všade to isté. Dobre, a otázka pre Vojtika. Poprosím opis piesne Detviansky fest, ale asi ste mysleli sen. Čo? Nemám máš aj slov. fest? Máš aj sen, Detviansky sen máš. OK, v rýchlosti. Detviansky sen je v podstate suicide pesnička, ktorú som napísal vo veľmi smutnom stave. Originálne to malo až nie taký silný podtón tých menšín, ale keď už ľudia si to začali tak označovať, tak som nechal, hej. Tá skladba je veľmi špeciálna tým, že ja som ju vlastne napísal ako celkovo pre outsiderov, ľudí, ktorí nezapadajú do spoločnosti. A ešte vlastne spomínam tam, že môj frajer ma nechce, lebo dnes už kričí na stráž, a to vlastne veľmi pekne nadpája na to, čo sme sa pred chvíľou o tom rozprávali. Bol som frajerom, milencom mnohých ľudí, ktorí boli z konzervatívnych rodín, ktorí sa museli prezentovať konzervatívne. A je to veľmi smutné a ťažké, pretože na jednu stranu sa ľúbite, hej, a všetko v tom súkromí, ale keď ste vonka, keď ste vo verejnosti, niekedy sa musíte nenávidieť, už aj také bolo. A
chcem len podotknúť, že je veľmi ťažké sa ako keby vyautovať, dostať z tej situácie, keďže toto je ten problém Slovenska, že vlastne my to máme tak generačne, že z rodiny do rodiny a celé rodiny vlastne väčšinou majú takú tú istú vieru, ideu, myšlienku. A ty stále žiješ v detve. Áno, áno. Prečo? Lebo milujem Detvu a Detva je oveľa lepšia ako Bratislava. Nepochybne áno. V Detve sú ľudia plní hodnôt, v Detve sú ľudia plní folklóru a to mi napríklad na Bratislave veľmi chýba, že tam je to také mestské a ja som Tí chlapec. detvianskí bujaci, čo? Viem si predstaviť, Vojtík. Nie, oplatí sa chodiť aj do regiónov, nedieje sa všetko v Bratislave, naozaj nie. Pozrite sa, aký krásny festival sa deje v Rimavskej Sobote. Toto je už východ Slovenska? Ešte nie. Ja si to overujem, lebo poznáte tú hlášku, že na východe nič nie je. No. Veď dobre, ja sa len pýtam. Ja sa len pýtam. A čo tá nevraživosť, a keby ste už boli východ? A čo? Kokos. Toto je láskavý festival. Pozor. Romy, ako osloviť človeka? Jednu vec zareagujem, že to, čo som sa ja musel naučiť, zbaviť sa toho konceptu v hlave, rozprávať, že Bratislava a regióny, to je blbosť. Sú proste rôzne kúty Slovenska a naučiť sa nevnímať to, že centrum a zvyšok. A aj v tej každodennej komunikácii proste, že no idem do Banskobystrického kraja, poviem, ale nepoviem, že idem do regiónov, lebo tam zrazu máš presne ten level, že viac, menej, centrum, okraj a že naozaj, že to prekodovať vôbec sebe a prestať vnímať, že to sú regióny. No to nie sú regióny, lebo akože Žilinský kraj je iný ako Banskobystrický a iný ako Košický. Len mnohí to tak žiaľ vnímajú stále, vieš, že skrátka... No, lebo to tak hovoríme. Zostanem teda pri tebe. A ako osloviť človeka, keď nie som si istý rodom, podľa teba, aby si ho neurazil, vieš? Spýtať sa. Ja rozumiem, že táto téma, aj celkovo tá LGBT plus otázka je pre mnohých... že sú to mnohé veci neznáme, že to je zneistujúce, že si kladiete otázky, že niekedy vlastne aj chcete komunikovať, ale že neviete, ako osloviť, tak radšej nekomunikujete. A to sa deje aj v mnohých kolektívoch, že radšej vlastne, že neotvárame tú otázku s LGBT plus osobami, lebo sa cítime neisto, nevieme, po aké slová máme hovoriť, či transsexuál, transgender, alebo že čo je to správne. To, čo vlastne je úplne že základná vec, normálne jednoduchý ľudský kontakt, že vnímam ťa, že neviem úplne určiť, že či ti mám hovoriť v ženskom alebo v mužskom rode, ale prosím, skús mi povedať, že ako ťa oslovovať. A to je vlastne jednoduchá vec, kde ten človek môže povedať a vy viete na to akoby reagovať. Čiže keď niečo nepoznám, tak sa vlastne s takou akoby láskavou zvedavosťou spýtam. A to je proste jednoduchá vec a je zároveň v pohode sa pomýliť, lebo aj pre mňa napríklad tá transrodová otázka bola niečo, čo keďže som akoby gay muž, cisrodový, tak som sa tiež vlastne veľa musel naučiť a mal som sám predsudky a myslel som si niečo o transrodových ľuďoch a pochopil som, že som sa mýlil a že tá moja predstava bola stereotypná alebo vyslovene ovplyvnená bludmi. Takže keď som spoznal tých reálnych ľudí, tak som akože sa naučil, objavil som, že ako s nimi komunikovať, ako komunikovať rešpektujúco, ale to, čo najviac funguje, že no keď sa popletiem, poviem, že prepáč, neviem si na to zvyknúť, alebo je to pre mňa stále nové, že skús mi pomôcť, ako ťa oslovovať. Čiže takéto, no iba počúvam toho človeka. A ja sa ospravedlňujem, ale nestihneme viac otázok, aj napriek tomu, že som sa snažil, ale zase tam mám čierne okno a neviem s tým pohnúť, sorry. X-ko, stlač X-ko. Vieš čo, Vojtík, poď, pozri, sleduj ma. Poď, nechám to na teba, poď. Ideme tam. Vidíš, už ti nejde ani myš. Ide. Dobre. Vojtík, beriem si ťa za IT konzultanta. Dajme teda poslednú a tu by som tak nejako chcel spojiť aj s tou mojou poslednou a tá súvisí s tým, že Slovensko je plné láskavých ľudí, myslím si, že ste toho dôkazom a teda nie všetci nás chcú vyhnať z tejto krajiny, nech už sme akýkoľvek, ale že chápete a chápu, že tu proste sme nejaké spoločenstvo.
A nejaká otázka stratila sa mi, ale vlastne s tým súvisí a Dorot, začnem vami. Keď vidíme tú geospoločenskú situáciu, politiku nevynímajúc v rámci celého sveta, ale teda zostaňme v našom regióne, Slovensko, Maďarsko, možno V4, zoberme. Čo máme robiť, aby sme sa nezbláznili? Keďže tá politická situácia nie je veľmi možno pre niekoho lichotivá, vedel by si niekto predstaviť iných zástupcov v parlamente a vo vláde a chce to vzdať s touto krajinou, napriek tomu ju ľúbi, tak čo máme robiť, alebo čo majú ľudia robiť, aby sa úplne nezbláznili, nejakým spôsobom to vydržali a nie všetci zdrhli do sveta. I keď je podľa mňa skvelé ísť, opáčiť ten svet a prísť naspäť aj s tými skúsenostiami a využiť ich potom doma a zhodnotiť to. A to je vlastne záverečná otázka pre všetkých. Hát nekem a személyes tapasztalatom is az, hogy nagyon-nagyon sokat számít, hogy az embernek van egy közössége. Azt hiszem, hogy tehát azok, akik felvállalják magukat és találnak maguknak közösséget, most legyen ez civil szervezethez kapcsolódó közösség, vagy bármilyen másfajta közösség, azoknak azért könnyebb melegnek lenni. Tehát kevésbé őrülnek meg, hogy a te kifejezésedet használjam. Úgyhogy szerintem érdemes közösségeket keresni, vagy akár létrehozni, és más emberekkel együtt, tehát hogy megosztani a mindenféle problémáinkat másokkal, vagy esetleg kimondottan olyan embereket keresni, akik ezzel foglalkoznak, hogy segítsenek, és nekik segíteni, az ad egy ilyen fajta ilyen érzelmi töltetet, hogy nem vagyok egyedül, hogy én is teszek valamit azért, hogy máshogy legyen. Akár támogatok másokat, vagy engem támogatnak. Na základe osobnej skúsenosti môžem povedať, že je dôležité, aby sme si našli tú svoju komunitu, či už spravíme ten coming out, alebo nemusíme ho robiť, ale nájsť si vlastnú komunitu, môže to byť prostredníctvom mimovládnych organizácií alebo iných foriem, ale myslím si, že tak nám to pomáha prežiť a menej sa zbláznime, aby som použila tvoj výraz. Takisto môžeme sa pokúsiť zakladať takéto komunity, aby sme mohli zdieľať s podobne naladenými ľuďmi, s podobne zmýšľajúcimi, aké máme pocity, aké máme problémy. A to nám dodáva akési také citovú náplň do života, aby sme to zvládali lepšie a mali pocit, že nie sme sami. Takže podporu nielen dávať, ale podporu aj dostávať. Vojtik, tá otázka pre teba, ale doplním to jednou, ktorá bola pre nás všetkých, že o čom snívaš, ak teda o niečom. No, ja snívam o tom, čo sa týka tejto témy konkrétnejšie. Snívam o tom, že sa budeme spolu všetci rozprávať viacej takto, nielen akože skrz diskusí, ale v normálnom živote, lebo podľa mňa Slovensko je veľmi rozdelené na tieto dve strany a už veľmi, veľmi dlho proti sebe bojujeme a ono to vôbec nemá byť boj, ono to má byť diskusia, máme sa navzájom pochopiť, máme sa o tom rozprávať a to je taký môj sen, že to bojové pole zmeníme na čajovú party. Aj čajovú party, aj tam môže byť. Romi, to isté pre teba? No, podľa mňa je super si uvedomiť, že niektoré tie sny sa zrazu plnia, že sa splnili a akože je fajn sledovať, že čo sa deje a mať prehľad a byť si vedomý toho, že sa dejú akože aj problémy, zlé veci, že je tu nejaká hrozba, ale možno sa nenechať nimi úplne otráviť, pohltiť a nenechať si vysať všetku svoju energiu, pretože že deje sa veľa dobrých vecí a je fajn sústrediť pozornosť tam, aby tie veci rástli. A ja musím povedať, že pre mňa pred 5 rokmi by bolo úplne science fiction, že v Rimavskej Sobote na námestí s duhovou vlajkou na stupe budem rozprávať o tejto téme. Pre mňa je toto, že ja teraz žijem utopiu a že to sú akože veľké veci. A my si to niekedy neuvedomujeme a to podceňujeme, aké sú toto veľké míľniky.
A pred rokom som stretol prvýkrát Vojtíka, keď išiel vystupovať na takú jednu party, ktorú som robil v Bratislave a bol také ako nesmelé kurátko a išiel tam teda do toho veľkého sveta zaspievať ten detviansky sen. A že pozrite sa, že čo sa stalo, že on je veľká hviezda, chodí po festivaloch, vystupuje a zrazu vlastne šíri nejakú ideu, zrazu on je ten vzor pre množstvo mladých ľudí, ktorí zrazu vidia, že ja môžem uspieť, ja mám šancu a ja ako človek z minority môžem stáť na tom stage a byť tou hviezdou. Čiže akože, že my tu naozaj zažívame tieto milníky a tieto zásadné zmeny, ktoré pre možno pár rokov späť boli nepredstaviteľné. Čiže je fajn sa teraz nenechať otráviť tým všetkým zlým, ale začať premýšľať nad tým, že ako to vieme posilniť. Ako vieme posilniť to, aby tento festival v Rimavskej Sobote mal o rok dvojnásobný počet ľudí. Ako vieme posilniť, aby ďalší speváci a speváčky ako Vojtík boli stáli na tých stageoch. Takže to je podľa mňa asi kľúčové, že dať vlastne šancu tej zmene, aby sa diala, pretože ona sa už deje, len potrebuje viacej pozornosti. A nie za mňa ani úplná samozrejmosť organizovať takýto festival v meste s vedením, ktoré aktuálne máte. Takže aj to je veľká vec. A ja len úplne na záver, ďakujem veľmi pekne, že sme medzi vás mohli prísť. Veľmi pekne ďakujeme za prijatie. A ja to stále opakujem, že čím viac nás bude, tým viac nás bude počuť. Skoro každý máme možnosť byť na sociálnych sieťach a pripomínať ľuďom, ktorí šťastie rozhodujú, ako to tu bude fungovať, aby sme im pripomínali, čo všetkého sa dopúšťajú. A slovami klasika, všetko bude v poriadku, nebojte sa nič, nenechajte sa otráviť, aj tak je to iba krátka epizóda a odídu do zabudnutia. A zase prídu ďalší, ale akože čo iné nám zostáva? A ja to stále hovorím, je to skvelý bonmot Milana Lasicu, ktorý v jednom z posledných rozhovorov povedal: odkazujem vám, aby ste nestracali humor, ak ho máte. A keď ho nemáte, tak čo už. Ďakujem, že ste prišli. Dorota Rédaj, Vojtík a Roman Samotný boli mojimi hostiami. Toto je Fraj. Pokračujeme vernisážou. Nie, že sa rozutekáte teraz domov. Pekný večer, užite si to.